Dýchavičnosť môže byť prejavom rôznych ochorení. Nie každé je však známe. Tu je príbeh dvoch chlapcov, Tomáša a Lukáša. Lukášovi dochádza dých, je vyčerpaný z bežnej chôdze. Chýba mu kyslík. Má pľúcnu artériovú hypertenziu. Jeho problémy mu pomáha prekonávať kontinuálna liečba s podkožnou pumpou. Napriek tomu má problémy s chôdzou do schodov. Tomáš sa venuje bicyklovaniu už dávno. Tiež mal donedávna pľúcnu artériovú hypertenziu. Dostal ju vo svojich 27 rokoch z neznámej príčiny. Pľúcna artériová hypertenzia je závažné zriedkavé ochorenie a môže postihnúť kohokoľvek a kedykoľvek. Lukáš nikdy nepoznal, čo znamená byť zdravý. Pľúcna artériová hypertenzia sa mu vyvinula po vrodenej srdcovej vade. No v poslednom čase sa mu život značne zhoršil. Jeho srdce je preťažené. Nedostatok kyslíka mu spôsobuje modrenie pier a pokožky. Liečba prestáva zaberať a jediným riešením je transplantácia srdca a pľúc. Neustále premýšľa, čo bude ďalej. Je to náročná operácia, no posledné možné riešenie. Keby tu bol aspoň nový liek, ktorý by mu pomohol zlepšiť stav. Aj zaväzovanie šnúrok je pre Lukáša náročná činnosť. Každý pohyb mu spôsobuje vysokú záťaž na srdce. Tomášov život sa výrazne zmenil po obojstrannej transplantácii pľúc. Teší sa každému novému dňu. Vymenil svoj starý bicykel za elektro a denne trénuje. Je to jeho záľuba, ktorej sa nevzdal. Má nový život a nové ciele. Zaujíma ho fotografia a chcel by sa jej profesionálne venovať. Prijíma všetko, čo mu život prináša. Veľmi dobre chápe Lukášove problémy a obavy z transplantácie, preto sa mu snaží pomôcť. Sú rôzne typy pľúcnej artériovej hypertenzie, ale spoločná je ich závažnosť. Pľúcna artériová hypertenzia patrí medzi závažné zriedkavé ochorenia a môže postihnúť kohokoľvek a kedykoľvek. Výrazne skracuje život a veľmi rýchlo sa zhoršuje. Život s pľúcnou artériovou hypertenziou je mimoriadne náročný. Vyžaduje si pomoc a podporu celého okolia. Vrúcným želaním pacientov je, aby sa čo najskôr našiel liek na ich vyliečenie.